Čau, ja som Kuko z Truniverzity. Vítam ťa pri takom mojom prvom videu. Rozhodol som sa, že budem točiť takéto videá každý týždeň, namiesto toho, aby som písal ten blog z zákulisia našej firmy, našej Truniverzity. Píšem dosť veľa blogov a mám dosť veľa roboty, takže si myslím, že týmto mi sa ako keby dosť veľa ušetrí času. Je to celkom trend v dnešnej dobe a stačí na to iPhone opretý o tablet, kde mám, alebo teda notebook, kde mám nejaké poznámky k tomu, slúchatka s mikrofónom, aj keď neviem, či zrovna tento mikrofón mi funguje, uvidíme, aký bude potom zvuk. Je to úplne easy a viete to spraviť doma za 5 korún, takže môžete sa aj vy možno potom tým inšpirovať, že namiesto nejakých zdĺhavých blogov stačí natočiť 2-3 minútové video a môže to celkom dobre vypáliť. Určite budem časom sa snažiť aj tunovať aj kvalitu, aj nejaké svoje vystupovanie, takže je to nejaké moje prvé video, tak potom v komentároch až tak moc nehejtujte. Čo máme nové teda v Truniverzity? Aktuálne sme na nejakých 750 registrovaných ľuďoch, len to pozrieť aj presne, si to tu otvorím, 747 ľudí presne sa u nás zaregistrovalo na www.truniverzity.sk a už môžu študovať 2 kurzy zadarmo, ktoré tam máme, alebo 5 nejakých platených kurzov, takže to môžete ísť mrknúť. Minulý týždeň robil Mišo live prednášku v spolupráci s partnerskými agentúrami Google. Mišo je jeden z mála certifikovaných trénerov Google na Slovensku a robil prednášku, ktorá sa live streamovala na YouTube o Google Display Network. Takže ak ťa táto téma zaujíma, určite to môžeš čeknúť. Link dávam do blogu. Ďalej sme otvorili jedno z platených videí, ktoré máme na platforme, konkrétne o Google AdWords a o tom, ako sa nastavuje rozpočet v Google AdWords. Tiež link bude v blogu, takže si to môžeš mrknúť úplne zadarmo, ináč je to súčasť plateného kurzu Google AdWords 6-hodinového. Je to nejaká naša súčasť stratégie, ktorú sme si zvolili, chceme ľuďom ukazovať ten produkt. Celkovo online vzdelávanie ešte není až tak rozvinuté na Slovensku ako v zahraničí, takže musíme postupne ľudí edukovať, čo to vôbec online vzdelávanie je, ako si to majú predstaviť, čo za tým nájdu všetko a myslíme si, že ukazovať ten produkt nám o tom pomôže v konečnom dôsledku aj v predaji. Je to zatiaľ nejaká taká PR-ová aktivita, uvidíme, ako to celé vypáli, ale chceme určite do budúcna tvoriť viacej nejakého free obsahu, ktorý budeme takto rozširovať. Chystáme nejaké offlineové školenia v Bratislavskom Konekte a v Trenčíne, konkrétne zatiaľ sú dohodnuté 2. Mišo a ja. Mišo bude robiť také, že základy non-line marketingu. To non-line slovíčko som sa nepomýlil, to on si vymyslel takú tému a bude tam rozoberať to, ako sa na marketing treba pozerať z takej výšky a netreba to možno v dnešnej dobe už tak moc deliť na nejaký offline, online. Celkom zaujímavé určite a ja budem robiť takú prednášku alebo respektíve workshop skôr na písanie o tom, ako majú ľudia písať texty, ktorým ľudia rozumejú jednoducho, bez nejakých zbytočností, omáčok a podobných sprostostí. Máme zadanie pre našich ambasádorov od Profesia, na základe ktorého, keď vypracujú, tak si potom Profesia bude vyberať k sebe stážistu. Takže ten projekt, ktorý sme robili ešte pred letom, sa nejakým spôsobom konečne rozhýbal. 25 ľudí cez leto študovalo naše kurzy, teraz budú postupne robiť tieto zadania pre našich partnerov a môžu získať super job. Čo máme ešte také nové? Minulý týždeň sme s Mišom sedeli, ja a Mišo, konkrétne iba Juro, náš ďalší spoločník, chýbal, lebo mal nejaké povinnosti. Sme sedeli a rozprávali sa o takom ako keby nejakom celkovom smerovaní Truniverzity, o tom, ako nastavíme biznis modely, či budú také, ako sú doteraz, či ich bude viacej, či tá firma pôjde doprava, doľava, do stredu. Máme to akože rozdiskutované, je to celkom dosť ťažké
zaujímavá skúsenosť aj pre mňa osobne, si myslím, takže som celkom rád a toto by sme chceli akože do konca tohto roka nejakým spôsobom uzavrieť, aby sme mali nejakú jasnú víziu a cieľ. Tým cieľom, ktorý máme, je, že True University chce byť jednotka, čo sa týka vzdelávania na Slovensku, a teraz ide o to, aby sme si stanovili to, že ako sa tam dostaneme, aké kšefty budeme robiť, aké kšefty nebudeme robiť, do čoho sa budeme púšťať, do čoho sa nebudeme púšťať. Je to dosť zložité aj vzhľadom na to, že ja aj Mišo freelancujeme, máme svojich klientov, nechceme to pliesť do firmy. Celkom taká halus, tak uvidíme, ako sa nám to podarí z toho vykľúčkovať, takže sám som zvedavý. Myslím si, že asi také všetko na toto prvé video. Už to má skoro 6 minút, takže to už je aj dosť. Vidíme sa na budúci týždeň. Čaus.